Ahojte, zdravím vás z Ekoparku v Piešťanoch a dneska by som vám chcela predstaviť ďalšie zvieratko z našeho vedomostného okienka a tentokrát ide o ťavu dvojhrbú. Ťavy dvojhrbe pochádzajú zo suchých oblastí Strednej Ázie, najmä z Mongolska a Číny. Ich telo je prispôsobené extrémnym podmienkam, to nie len vysokým horúčavám, ale aj extrémne nízkym teplotám. Dospelé jedince dosahujú hmotnosť 700 až 1000 kg a dožívajú sa 40 až 50 rokov. Sú to silné a odolné zvieratá, ktoré sa v minulosti používali ako transportné zvieratá na prepravu nákladu na dlhé vzdialenosti. Ťavy dvojhrbe sú čisto bylinožravé zvieratá. Ich potravu tvoria trávy, rastliny alebo kríky. Vedeli ste, že vďaka rozštiepenej hornej pere dokážu prijímať aj tvrdú a pichlavú potravu, ako sú napríklad bodliaky, bez toho, aby sa poranili? U nás chováme menšiu rodinku, samca Salima, samicu Jasmínu, ktorá je albínka a teraz ponovom už aj ich mláďa, trojmesačnú Gobinu. Vedeli ste, že mláďatá sa rodia bez vyvinutých hrbov, pretože ešte nemajú dostatočne vytvorené tukové zásoby? Hrby sa začnú postupne formulovať, až keď mláďa začne príjmať pevnú potravu a začne si ukladať tukové zásoby. Vedeli ste, že telo ťavy dvojhrbej je dokonale prispôsobené extrémnym podmienkám, v ktorých žijú? Okrem rozštiepenej hornej pery majú aj dlhé husté myhalnice a uzatvárateľné nozdry, ktoré ich chránia pred prachom a pieskom. Na nohách má zhrubnuté, zrohovatené časti kože, ktoré ich chránia pred horúcim povrchom, na ktorý si líhajú, a široké, polstrované chodidlá, vďaka ktorým sa nezabárajú do piesku. Ťavy dokážu bez vody vydržať až niekoľko dní. Keď sa potom dostanú k napájačke, naraz dokážu vypiť až 60 litrov vody. Zaujímavosťou je aj ich typická kolísavá chôdza. Keď kráčajú, posúvajú naraz končatiny na rovnakej strane tela, čo vytvára tento typický kolísavý pohyb. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak by ste chceli vidieť ďalšie zaujímavosti o našich zvieratách, nezabudnite hodiť odber.